jeho. Hombre! Počúvaj, daj mi tri najlepšie rumy, dvojité. Oh, mám prúšer. Biznis. Trojitý rumík. A jeden veľký prúser. Nech sa báči. No tak to vyklop, o čo ide, čo? Tuto s Ďusím sme robili kamarádovi prezidentskú kampaň a chceli sme urobiť takú záverečnú party, rozumieš? Poďakovať sponzorom a tak, no. Hej, to poznám tých party. Štetky, chlaza, chlebičky, to sú naše koničky. A chcel som to robiť v svojom najlepšom monom Grand Hoteli v Tatrách, ale wellness centrum mám rozmlátené na maďeru. A čo sa stalo, buchol plyn? Čo, plyn, mal som tam ubytovanú futbalovú reprezentáciu. Ožrali sa a celé mi to tam zdevaštovali. Pankarti jedni, nageľovaní, potetovaní, grambľaví. Poďme, Borka, ja mám taký nápad. Teraz sa tu začína muflonia sezóna. Čo keby sme spravili polovačku? Ja som počul, že slovenskí prezidenti to milujú. Počkaj. No? Ty, ale toto nie je zlý nápad. Zastrieľajú si, zviditeľnia náš region. A ešte nás to okvapnú aj dáte oné, eurofondy. Euro čo? Čo to je? To či je bohová vec. To znači, Nemci s Francúzmi poskladajú na novú krčmu. A? Ešte si z toho postavíš aj dom a potom sa všetci potľapkáte po pleci, ako ste zviditeľnili svoj rodný kraj. Rodný môj kraj. Počúvaj ma, toto neznie zle. No tak by dohodnutý, dobre? Ešte mi daj nejakú zálohu. Koľko? No, tak na začiatok takých 5000. Počkaj. Tak, musíme rozmiesniť tie krmelce, treba nakrmiť muflony. A môžeme spraviť aj vyhrievané posedy. Celé v koži. Čo je, Štefán, čo chceš? Čo? To nemyslíš vážne? Anciáš a jeho dáky z tých nageľovaných soplov šolzami vyšťal do dávkovača pary v parnej saune. Hovado. Musím ísť. Choď, ja to tu zatiaľ všetko nachystám. Dobre? Adios. Názor, Chozer. Miky, Sevaš. Nalej mi palenku, trojitu, najlacnejšiu. Idem so Sferim i s Hurkom do cirkusu Mareš. Najlepší český cirkusant. A beriem všetkých 9 zeci. No ja aspoň na chvíľku zabudnú, že sú chudobné a lačné. No tak tá borovička, to sú 3 eurá a plus tu máš ešte z minula 20 eur dlh. Chozíčku, ale však ja nemám penieži, nejaké penieži. Však nám nedávajú výplaty, nedávajú nám. Za to, že šéfka finančného bez tendra nakúpila pre policajtov 200 tisíc termokapesníkoch a ju zavreli, nie? A teraz originál, že nemá kto podpísať z výplaty. To sa Berize hovorí, že keď Legová nemá čo žrať, tak ani hovníval nemá čo gúľať, že? Toto presne, no. Čutu, ale čo tu chcel to ten tatranský Onassis? Ale organizujem pre ňa takú polovačku. A los muflones. Že co? Že organizujem polovačku na muflony pre prezidenta. Tak on si trímem palce za to, že tu muflona už riadne dlho nikto nevízel. Počkaj, prečo? Aha. Som vedel, ale som zabudol. Ale jak mi dáš tú trojitu i mi odpúštiš to tých 20 eur, tak sa spomeniem. Hovor. Ole. Takže, Miňo v sebe urobil parádny kšeft. Normálne akože polápal šíske muflony tu, hej? A odlifloval ich, poslal do Rumunska na celonárodné dni kožušiny a rohoviny 2011. Hijo puta cabrón, para qué me has hecho eso? Maricón! Takto, akože neúplne všetko som ti rozumel, ale čistú dedukciu som prišiel ku tému, že tá informácia, to všimalo de mne, ti dajak bars neštimuje.